Ahojte fejkári, blížia sa voľby do študentskej časti Akademického senátu. Poznáš súčasných senátorov a ich aktivity? Poznáš web stránku, kde môžeš informácie o nich nájsť? Študenti svojich senátorov prakticky nepoznajú. Študenti nevedia, kde nájsť informácie o aktivitách senátorov. Takýto stav je aj vizitkou práce súčasných senátorov. Študenti by mali poznať svojich zástupcov a ich aktivity. Sme zo skupiny 9 mušketierov, skupiny nových tvári, ktoré kandidujú do Akademického senátu na našej fakulte. Predstupujeme s kvalitne spracovaným programom. Aj toto sú problémy, ktoré trápia súčasných študentov a my sme pripravení nájsť ich riešenia. Študentov trápi slabá voliteľnosť predmetov, nestabilná Wi-Fi, nedostatok miest na oddych, slabá spolupráca ústavov a ďalšie problémy. Kto pomôže študentom v tejto situácii? Dlhoroční senátori, ktorých výsledky študenti prakticky nepoznajú? Alebo nové tváre s vlastným názorom, ktorí sa neboja povedať? ...27. a 28. októbra volíme kandidátov skupiny 9 mušketierov. Mušketierov podporujú aj Erik Kučera a Otto Hafner.